Čo robiť vo včelách v decembri? Ahojte, milí včelári a včelárky. Vítajte pri poslednej epizóde nášho včelárskeho podcastu v sérii Včelársky rok mesiac po mesiaci. Dnes sa pozrieme na mesiac december. December je mesiac, keď sú už včely zazimované a spolu s januárom je to pre včelára ideálny čas na bilancovanie, plánovanie a štúdium. Ak ste nás sledovali počas celého roka, ďakujem vám za vašu priazeň. A ak sa vám tento podcast páči, budem rád, ak dáte videu like a odoberiete kanál, aby vám neunikli ani ďalšie včelárske videá v novom roku. Včely v decembri. Včely sú v decembri v chumáči bez plodu. A práve to je posledná šanca pre včelárov, ktorí ešte potrebujú previesť posledné doliečenie klieštika. Ak sa niekomu pri novembrovom boji s klieštikom počet mŕtvych klieštikov na podložke neblížil k nule, je tu šanca klieštika doraziť. Či už včelár použije polievanie kyselinou šťavelovou, aerosol, alebo podľa počasia fumigáciu, mal by to byť posledný väčší zásah do jarných preletov. Po tomto zásahu by už včely mali mať úplný pokoj. Úľ v decembri. Včelár by samozrejme mal aj v tomto mesiaci sledovať, či včely žijú. Treba si všímať, či nie je spád mŕtvoliek tak veľký, že by mohol upchať letáčový otvor. Ale tiež by mal včelár spozornieť, ak na dne úľa alebo na site nie je žiadna mŕtva včela. Ak nie sú mrazy, včely vyletia uhynúť von mimo úľ. No pri poriadnej zime by sa nejaká uhynutá včela v úli mala vyskytnúť. Žiadna uhynutá včela by mohla signalizovať prázdny úľ, teda stratu celej rodiny. Včelár by si mal uhynuté včely pozorne prezrieť, aby vedel, či náhodou nie je medzi nimi matka. Ak by tomu tak bolo, niekto to rieši hneď zimným spojením rodín. Ja by som však radšej použil iný postup. Mŕtvu matku by som uviazal na nitku a zavesil medzi chumáč v plodisku. Včelstvo by som riešil až na jar. Ostatné kontroly ako spád meliva, sneh po búrke, hlodavce či vtáky som podrobne popísal v radách na január. Otázka pre vás. Robíte ešte v decembri nejaké zásahy, alebo už včelám dávate úplný pokoj? Zhodnotenie včelárskeho roku. V decembri je už obyčajne oprava včelárskych pomôcok hotová. Výklzy a mriežky sú očistené v sklade, rámiky vyvarené a nadrôtikované. Mimochodom, napínanie drôtika zvonkovačom odporúčam robiť až pred zatavovaním medzistien a tie zatavovať až pred vkladaním do úľa. Nadstavky sú opálené, náhradné dná namaľované. Pre včelára už zostáva len štúdium záznamov a poznámok ku včelstvám. Mal by mať poznamenané, koľko ktoré včelstvo dalo medu, či sa nevyrojilo, akú starú má matku a aké zásahy sa robili. A mal by si v pokoji urobiť plán na budúci rok. Čo sa osvedčilo, rozšíriť na ostatné rodiny. Čo nefungovalo, prestať robiť. Otázka pre vás. Vediete si záznamy o svojich včelstvách. A ako vám to pomáha v plánovaní? Silvestrovská tradícia? Ja mám jednu osobnú tradíciu. Na Silvestra zvyknem navštíviť včelnice a uzatvoriť včelársky rok mrknutím do úlov cez fóliu. Včelám zaželám, aby bola dobrá zima, včasná jar a pekné leto. Je to taký môj malý rituál, ktorý mi pripomína, prečo vlastne včelárčim. Záver. December je mesiac pokoja, reflexie a plánovania. Včely odpočívajú v zimnom chumáči a včelár má čas premýšľať o tom, čo sa podarilo a čo by mohol urobiť lepšie. Ak ste s nami prešli celý rok, od januára až po december, úprimne vám ďakujem. Dúfam, že vám tieto podcasty pomohli a že sa stretneme aj v ďalšom roku. Nezabudnite dať like a odoberajte kanál, aby vám neunikli nové videá. Prajem vám pokojné Vianoce, úspešný vstup do nového roka a hlavne zdravé a silné včelstvá na jar. Ďakujem za počúvanie a počujeme sa v novom včelárskom roku.